Vážené pani poslankyne, páni poslanci, pán kontrolór, vítam vás na dnešnom 24. zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Betlanovce. Na úvod konštatujem, že zo 7 poslancov, ktorí zložili zákonom predpísaný sľub, sú v úvode prítomní všetci poslanci. Vyhlasujem zasadnutie obecného zastupiteľstva za uznášania schopné. Podklady k rokovaniu zastupiteľstva vám boli doručené v elektronickej podobe a rokovaniu predchádzalo pracovné stretnutie dňa 27. októbra 2025. Návrhy uznesení sa budú čítať v skrátenom znení, teda len dôležité časti v plnom znení budú zverejnené. Prvý bod je schválenie programu. Návrh programu zasadnutia obecného zastupiteľstva vám bol doručený spolu s pozvánkom a materiálmi v elektronickej podobe. Program bol zverejnený na úradnej tabuli a webovom sídle v zákonom stanovenej lehote. Kto je za body programu tak, ako bol program zverejnený, alebo má niekto návrh na vypustenie niektorých z bodov programu? Nie, ja len sa pýtam, či to máte. Chcete niečo vypustiť? Nie, tak prečítaj uznesenie. Uznesenie číslo 309/11/2025. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce schvaľuje program rokovania obecného zastupiteľstva tak, ako bol zverejnený. Dávam hlasovať o programe a tak, ako bol zverejnený. Ďakujem. K bodu číslo 1 bolo prijaté uznesenie číslo 309/11/2025. Ešte k tomuto bodu má niekto návrh na doplnenie bodov programu? Keďže nie je návrh na doplnenie bodov programu, budeme sa riadiť schválenými bodmi. Druhý bod je voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem pani Moniku Marečakovú, pána Mariana Fenčáka a pani Moniku Jarošovú. Uznesenie číslo 310/11/2025. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce volí návrhovú komisiu v zložení MGR Monika Marečaková, pán Marian Fenčák a pani Monika Jarošová. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 2 bolo prijaté uznesenie číslo 310/11/2025. Určenie zapisovateľa a overovateľov. Na dnešnom rokovaní obecného zastupiteľstva určujem za zapisovateľa pána Stanislava Hodáka a za overovateľov pána Mariana Fenčáka a pani Budinsku. Uznesenie číslo 311/11/2025. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie poprvé určenie zapisovateľa z rokovania obecného zastupiteľstva pána MGR Stanislava Hodáka a po druhé určenie overovateľov zápisnice z rokovania obecného zastupiteľstva pán Marian Fenčák a docent Marta Budinská. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 3 bolo prijaté uznesenie číslo 311/11/2025. Štvrtý bod kontrola uznesení. Konštatujem splnenie uznesení číslo 301/8/2025 až 308/8/2025, uznesenia číslo 199/8/2024, 206/9/2024, 235/2024 a 256/1/2025 sú v plnení. Uznesenie číslo 312/11/2025. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie splnenie uznesení číslo 301/8/2025 až 308/8/2025. Uznesenia číslo 199/8/2024 a 206/9/2024, 235/12/2024 a 256/1/2025 sú v plnení. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 4 bolo prijaté uznesenie číslo 312/11/2025. 5. bod. Predkladám obecnému zastupiteľstvu informáciu o zmene rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 14/2025. Je to navýšenie rozpočtu v sume 34 eur, príjem z dotácie na stavebný úrad, ktorý bude použitý v súlade s účelom, navýšenie rozpočtu v sume 80 eur, príjem z preplatených výdavkov na aktivačnú činnosť, ktoré budú použité v súlade s účelom,
navýšenie rozpočtu v sume 1460, je to navýšenie normatívu v materskej škole z dôvodu navýšenia platov zamestnancov materskej školy od 1.9.2025 a bude použitý na mzdy a odvody zamestnancov materskej školy. Navýšenie rozpočtu v sume 348 eur je príjem nenormatívnych finančných prostriedkov z dôvodu zvýšenia platov zamestnancov školskej jedálne od 1.9.2025 a bude použitý na mzdy a odvody zamestnancov školskej jedálne. Suma 420 eur je navýšenie rodinných prídavkov, ktorý je obec osobitných príjemcov. Týmto rozpočtovým opatrením sa príjmy a výdavky bežného rozpočtu navýšia o sumu spolu 2342 eur. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Uznesenie číslo 313/11/2025. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 14/2025. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 5 bolo prijaté uznesenie číslo 313/11/2025. Bod číslo 6. Predkladám obecnému zastupiteľstvu informáciu o zmene rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 15/2025. Ide o navýšenie príjmov z podielových daní v sume 5483 eur, ktoré bolo menej rozpočtované a ktoré sa vo výdavkoch použijú následovne. 3275 eur na mzdy členov MOPSky, ktoré sa v roku 2025 nepreplatia, 95 eur na dočasnú PN zamestnanca aktivačnej činnosti, 217 eur na odvody z dohody na vianočnú výzdobu v obci, 196 eur na tovary a služby. Suma 1600 eur na kapitálový výdaj, projektovú dokumentáciu na rekonštrukciu tenisového kurtu na multifunkčné ihrisko a sumu 100 eur na vyjadrenie k projektovej dokumentácii na chodníky. Jedná sa o príjmy z predajmu. Ďalej sa jedná o príjmy z predajmu v sume 300 eur, ktoré sa vo výdavkoch použijú na tovary a služby obecného úradu. Suma 310 eur je navýšenie príjmu z úrokov terminovaného vkladu, ktoré sa vo výdavkoch použijú na bankové manipulačné poplatky. Suma 2990 eur je kapitálový príjem za predaj pozemkov, ktoré sa vo výdavkoch použijú na nákup pozemkov. Týmto rozpočtovým opatrením sa navýšia bežné príjmy o 6093 eur a bežné výdavky o sumu 4393 eur. Kapitálové príjmy sa navýšia o sumu 2990 eur a kapitálové výdavky o sumu 4690 eur. Teda týmto rozpočtovým opatrením sa celkový rozpočet navýši o sumu spolu 9083 eur. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 314/11/2025. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 15/2025. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 6 bolo prijaté uznesenie číslo 314/11/2025. Bod číslo 7. Predkladám obecnému zastupiteľstvu informáciu o zmene rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 16/2025. Jedná sa len o presun z položky 510 v sume 24 740 eur. To je zapojenie nevyčerpaného investičného úveru na položku 450, čo je len úprava účtovania úveru. Teda týmto rozpočtovým opatrením sa medzi položkami príjmových finančných operácií presunie spolu suma 24 740 eur. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 315/11/2025. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 16/2025. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 7 bolo prijaté uznesenie číslo 315/11/2025. Bod číslo 8. Správa číslo 6/2025 o výsledku kontroly zverejňovania podľa zákona číslo 211 z roku 2000 zbierky zákonov o slobodnom prístupe k informáciám o zmene a doplnení niektorých zákonov, čiže zákon o slobode informácií, znenie neskôrších predpisov. Všetci ste dostali podklady k tomuto
bodu programu. Otváram diskusiu. Uznesenie číslo 316/11/2025. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu číslo 06/2025. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 8 bolo prijaté uznesenie číslo 316/11/2025. 9. bod. Návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý polorok 2026 bol zverejnený na úradnej tabuli. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 317/11/2025. Obecné zastupiteľstvo po A schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na prvý polrok 2026 a po B poveruje hlavného kontrolóra kontrolnou činnosťou v zmysle predloženého plánu. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 9 bolo prijaté uznesenie číslo 317/11/2025. 10. bod. Dňa 29. októbra bola doručená výzva z okresného súdu Spišská Nová Ves k voľbe prísediacich podľa paragrafu 140 zákona číslo 385/2000 zbierky zákonov o sudcoch a prísediacich a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov na voľbu kandidátov na prísediacich z radov občanov, ktorí majú trvalý pobyt alebo pracujú v obvode súdu. Na úradnej tabuli zabezpečí obecný úrad v Betlanovciach oznámenie o prípadnom záujme obyvateľov obce Betlanovce stať sa prísediacimi do súdu. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 318/11/2025. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie list okresného súdu Spišskej Novej Vsi k voľbe prísediacich. Obec zverejní na úradnej tabuli výzvu na oznámenie záujmu obyvateľov obce Betlanovce stať sa prísediacimi na súde. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 10 bolo prijaté uznesenie číslo 318/11/2025. Bod číslo 11. Spoločnosť Synoptyp AS dňa 39. požiadala o udelenie súhlasu s prevádzkovaním kurzových stávok v prevádzke bar Betlanovce 106. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 319/11/2025. Obecné zastupiteľstvo súhlasí s prevádzkovaním kurzových stávok v prevádzke bar Betlanovce 106 spoločnosťou Synoptyp akciová spoločnosť IČO 364 725 65 sídlo Továrenská štvrť 1467/24 05951 Poprad Majdovice. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. 6. Zdržal sa. K bodu číslo 11 bolo prijaté uznesenie číslo 319/11/2025. 12. bod. Obec má povinnosť zabezpečiť na úseku stavebného úradu 2 odborne spôsobilé osoby, preto navrhujeme z dôvodu zabezpečenia hospodárnosti, efektívnosti a účinnosti nakladania s finančnými prostriedkami obce zriadenie spoločného obecného úradu pre 8 obcí. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Tak prečítaj uznesenie. Uznesenie číslo 320/11/2025. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie zriadenie spoločného obecného úradu, na zriadení ktorého sa dohodli účastníci obec Hrabušice, obec Rudňany, obec Betlanovce, obec Spišské Tomášovce, obec Danišovce, obec Poráč, obec Matejovce nad Hornádom a obec Lieskovany. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 12 bolo prijaté uznesenie číslo 320/11/2025. 13. bod.
auguste 2024 sme prijali uznesenie číslo 199/8/2024, kde sme schválili pristúpenie obce Dlhé Stráže k zmluve číslo 45/2016 o spolupráci na úseku školstva. Medzi tým sa požiadali o pristúpenie ďalšie obce, Domaňovce, Dravce, Kolinovce, Vojkovce a Spišský Hrohov, ktoré majú záujem o pristúpenie do nášho školského obvodu, preto navrhujem zrušiť uznesenie číslo 199/8/2024 a prijať nové. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 321/11/2025. Obecné zastupiteľstvo po A ruší uznesenie číslo 199/8/2024 z dňa 27.8.2024 a po B schvaľuje pristúpenie obce Dlhé Stráže k zmluve číslo 45/2016 o spolupráci na úseku školstva v prenesených a originálnych kompetenciách. Pristúpenie obce Domaňovce k zmluve číslo 45/2016 o spolupráci na úseku školstva v prenesených a originálnych kompetenciách. Pristúpenie obce Dravce k zmluve číslo 45/2016 o spolupráci na úseku školstva v prenesených kompetenciách na úseku základnej školy. Pristúpenie obce Kolinovce k zmluve číslo 45/2016 o spolupráci na úseku školstva v prenesených a originálnych kompetenciách. Pristúpenie obce Vojkovce k zmluve číslo 45/2016 o spolupráci na úseku školstva v prenesených a originálnych kompetenciách. Pristúpenie obce Spišských Hrohov k zmluve číslo 45/2016 o spolupráci na úseku školstva v prenesených a originálnych kompetenciách. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 13 bolo prijaté uznesenie číslo 321/11/2025. 14. bod. K 31. oktobru 2025 bol ukončený chod miestnej akčnej skupiny 3. Je vyhlásená nová výzva číslo 3/SP/2025 na udelenie štatútu MAS. Jednou z podmienok je prijať nové uznesenie všetkých členov našej MASky. Podklady ste k tomu dostali, tak otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 322/11/2025. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje účasť obce, členstvo v Združení miestnej akčnej skupiny Miloj Spiš OZ verejno-súkromného partnerstva za účelom udelenia štatútu MAS pre SPP 2023 až 2027. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 14 bolo prijaté uznesenie číslo 322/11/2025. 15. bod. Uznesením číslo 235/12/2024 sme schválili prevod pozemkov pre obyvateľa obce s manželkou. Pred podpisom zmluvy sa však stala tragická udalosť, pri ktorej obyvateľ obce zomrel. Manželka nebohého skolaudovala dom, prešlo dedičské konanie a znovu požiadala o odpredaj pozemkov. Navrhujem zrušiť uznesenie číslo 235/12/2024 a schváliť nové. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 323/11/2025. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce po A schvaľuje trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov v súlade s paragrafom 9 odsek 2 písmeno A zákona číslo 138/1991 zbierky spôsob prevodu vlastníctva nehnuteľného majetku vo výlučnom vlastníctve obce Betlanovce. Parcela registra C číslo 396 po výmere 56 m2, parcela registra C číslo 406/20 po výmere 30 m2, parcela registra C číslo 406/58 po výmere 4 m2 do výlučného vlastníctva nadobúdateľa Martina Horvátová, rodina Ištaneková, bytom Betlanovce 145 05315 Betlanovce, a to z dôvodu hodného osobitného zreteľa v súlade s paragrafom 12 odsek 1/3 značka 4. značka zásad hospodárenia s majetkom obce.
Dôvodom hodným osobitného zreteľa je skutočnosť, že prevádzaný pozemok je zastávaný stavbou vo vlastníctve nadobúdateľa, nachádza sa v osade marginalizovanej komunity, bezprostredne susedí s pozemkom zastávaným stavbou vo vlastníctve nadobúdateľa a obec nemá pre tento pozemok iné účelné využitie. Po B schvaľuje trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov v súlade s paragrafom 14 odsek 2 písmeno B bod 6 zásad hospodárenia s majetkom obce, prevod majetku obce z výlučného vlastníctva obce Betlanovce, ďalej ako v texte. C ruší uznesenie číslo 235/12/2024 zo dňa 11.12.2024. Dobre, dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 15 bolo prijaté uznesenie číslo 323/11/2025. 16. bod. Obyvateľ obce, pán Štefan T. prejavil záujem o vysporiadanie pozemkov pod domom a priľahlý pozemok. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 324/11/2025. Obecné zastupiteľstvo po A schvaľuje trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov spôsob prevodu vlastníctva nehnuteľného majetku vo výlučnom vlastníctve obce Betlanovce, parcela registrace číslo 403 o výmere 85 m2, parcela registrace číslo 406/33 o výmere 419 m2. Do výlučného vlastníctva nadobúdateľa Štefan Tišek, rodinník Tišek, bytom Betlanovce 137 05315 Betlanovce a do dôvodného osobitného zreteľa v súlade s paragrafom 12 odsek 1 3. značka a 4. značka zásad hospodárenia s majetkom obce. Dôvodom hodným osobitného zreteľa je skutočnosť, že prevádzaný pozemok je zastavený stavbou vo vlastníctve nadobúdateľa, nachádza sa v osade marginalizovanej komunity, bezprostredne susedí s pozemkom zastávaným stavbou vo vlastníctve nadobúdateľa a obec nemá pre tento pozemok iné účelné využitie. Po B schvaľuje trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov prevod majetku obce z výlučného vlastníctva obce Betlanovce, ďalej ako v texte. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. K bodu číslo 16 bolo prijaté uznesenie číslo 324/11/2025. 17. bod. Obyvateľka obce pani Iveta K. požiadala o vysporiadanie pozemku pod domom. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 325/11/2025. Obecné zastupiteľstvo po A schvaľuje spôsob prevodu vlastníctva nehnuteľnosti majetku vo výlučnom vlastníctve obce Betlanovce a to pozemok parcela číslo 397/2 o výmere 53 m2 do výlučného vlastníctva nadobúdateľa Iveta Kroščenová, rodina Žigová, a to spôsobom podľa paragrafu 9a odsek 15 písmeno B zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov. Po B schvaľuje prevod nehnuteľného majetku z výlučného vlastníctva obce pozemku parcely číslo 397/2 o výmere 53 m2, ďalej ako v texte. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 17 bolo prijaté uznesenie číslo 325/11/2025. 18. bod. Na pracovnom stretnutí som vás oboznámila s návrhom rozvoja obce v oblasti rozšírenia a rekonštrukcie majetku obce. Na základe súhlasu s predneseným návrhom je potrebné zabezpečiť financovanie kapitálových výdavkov. Je to na finančnú spoluúčasť na projekt rekonštrukcia tenisových kurtov na multifunkčné ihrisko, dobudovanie verejnej kanalizácie a chodníkov v obci, realizácia nového prestrešenia vchodov do budovy obecného kultúrneho domu. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 326/11/2025.
Obecné zastupiteľstvo po A berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra k prijatiu návratného zdroja financovania. Po B schvaľuje prijatie dlhodobého investičného úveru vo výške 50 000 eur so splatnosťou 5 rokov a pohyblivou sádzbou 0,64% miera, poskytnutého zo strany Slovenská sporiteľňa, akciová spoločnosť. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. V bodu číslo 18 bolo prijaté uznesenie číslo 326/11/2025. 19. bod. Vyšla nová výzva v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry v obciach do 3000 obyvateľov číslo 2025/001 z Fondu na podporu športu. Názov nášho projektu je Rekonštrukcia športovej infraštruktúry Betlanovce. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 327/11/2025. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje poprvé predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry v obciach do 3000 obyvateľov na základe výzvy číslo 2025/001 Fondu na podporu športu na projekt s názvom Rekonštrukcia športovej infraštruktúry Betlanovce. Po druhé, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia finančných prostriedkov z Fondu na podporu športu. Po tretie, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu vo výške minimálne 15% z celkovej sumy oprávnených výdavkov projektu, to je 26 501,23 eur. Po štvrté, zabezpečenie financovania neoprávnených výdavkov projektu z rozpočtu obce Betlanovce. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. V bodu číslo 19 bolo prijaté uznesenie číslo 327/11/2025. 20. bod. Schválenie návrhu VZN číslo 1/2025. Od roku 2026 prechádzame na váženie množstvo výzber odpadu. Začiatkom roku 2026 preto vyrobíme predávok za komunálny odpad, ktorý bude stanovený ako súčin sádzby predávku na poplatok, frekvencie odvozov a nosnosti nádobu, ktorú poplatník využíva. Je určená minimálna ročná frekvencia vývozov na 4, to znamená, že každá domácnosť zaplatí minimálny ročný poplatok rovnajúci sa 4 vývozom. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce uznáša na všeobecne záväznom nariadení číslo 1/2025 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto VZN. Ďakujem. K bodu číslo 20 bolo prijaté VZN číslo 1/2025. Bod číslo 21. Schválenie návrhu VZN číslo 2. V súvislosti s prechodom na vážený zber komunálneho odpadu sa mení terminológia v tomto VZN. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce sa uznáša na všeobecne záväznom nariadení číslo 2/2025 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto VZN. Ďakujem. K bodu číslo 21 bolo prijaté všeobecne záväzné nariadenie číslo 2/2025. 22. bod. Schválenie návrhu rozpočtu na rok 2026 a výhľadový rozpočet na roky 2027 až 2028 a stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu rozpočtu. Návrh rozpočtu obce na rok 2026 s výhľadom na roky 2027 až 2028 je spracovaný v súlade so všeobecne záväznými právnymi predpismi, je v súlade so všeobecne záväznými nariadeniami obce Betlanovce, ako vyrovnaný a zverejnený bol 17. októbra 2025. Pri príprave rozpočtu sa vychádzalo z predpokladaného plnenia v roku 2025 a predložených predpokladov o východiskových štatistických údajoch, ktoré sú založené
na prognóze Rady pre rozpočtovú zodpovednosť a Ministerstva financií Slovenskej republiky zo septembra 2025. Kapitálové príjmy v roku 2026 sme rozpočtovali za predaj pozemkov v rómskej osade z dôvodu vysporiadavania pozemkov. Po finančných operáciách je zapojený rezervný fond v sume 55 000 z dôvodu, že sa započítal aj predpokladaný výsledok hospodárenia z roku 2025. Vo výdavkoch sa použije na splátky istiny úverov v sume 25 000 eur. Suma 30 000 eur z rezervného fondu je rozpočtovaná na rekonštrukciu budovy obecného úradu ako spoluúčasť pri prípadnom schválení dotácie. V návrhu rozpočtu je tiež zapracovaný predpokladaný dlhodobý investičný úver v sume 50 000 eur, ktorého prijatie sa plánuje v roku 2026. Po výdavkoch je rozpočtovaný na kanalizáciu v rómskej osade v sume 5800 eur, na kultúrne služby v sume 9200 eur, na rekonštrukciu tenisového kurtu na multifunkčné ihrisko v sume 26 500 eur a na výstavbu chodníkov v sume 8500 eur. Celkový rozpočet na rok 2026 tvorený úsporne, nakoľko zatiaľ nevieme vyhodnotiť dopady konsolidácie verejných financií pre obec. S tým súvisí aj tvorba výhľadového rozpočtu na roky 2027 až 2028. Výhľadový rozpočet bol tvorený vo výške rozpočtu 2026, okrem projektových zamestnancov, ktorým sa predpokladá ukončenie projektových zmluv. Ministerstvo financií Slovenskej republiky predpokladá, že mesta a obce ako súčasť rozpočtu verejnej správy budú postupovať rovnako a svoje rozpočty na rok 2026 schvália do 21. novembra 2025. V takom prípade budú môcť v roku 2026 hospodáriť bez sankcií dlhovej brzdy. Z uvedeného vyplýva, že je možné robiť aj zmeny rozpočtu, aj rozpočtové opatrenia. Povinnosť predložiť vyrovnaný alebo prebytkový rozpočet s nezvyšujúcimi sa výdavkami sa tak dotkne až rozpočtov na rok 2027, ak budú sankcie naďalej platiť. Z uvedeného sme vychádzali aj pri tvorbe rozpočtu obce Betlanovce na rok 2026. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Dobre, v diskusii chcem zdôrazniť, že rozdiel oproti zverejnenému návrhu rozpočtu je v kapitálových výdavkoch, a to je, pôvodne bol zverejnený 15 000 eur na chodníky, kde sme ho znížili o 9200 eur a odtiaľ sme pridali na chodníky, na 15 000 eur bol na chodníky a znížili sme ho o 6500 eur, teda na 8500 a pridali sme na rekonštrukciu multifunkčného ihriska tých 6500 a takisto sme mali rozpočtovaných 15 000 na kanalizáciu a ČOV v rómskej osade, ktorú sme znížili o 9200 eur, teda zostala suma 5800 eur a pridali sme to na kultúrne služby, čiže na to prestrešenie nad kultúrnym domom vo výške 9200 eur. To je rozdiel oproti pôvodne zverejnenému rozpočtu. Uznesenie číslo 328/11/2025. Obecné zastupiteľstvo po A berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu rozpočtu obce Betlanovce na rok 2026 až 2028. Po B rozhoduje o neuplatnení programov obce, programového rozpočtu. Po C schvaľuje rozpočet obce pre rok 2026 so zapracovaním zmeny vo vecnej náplni kapitálových výdavkov, ďalej ako v texte. Po D schvaľuje vecnú náplň kapitálových výdavkov na rok 2026 podľa schváleného rozpočtu. Po E schvaľuje použitie rezervného fondu v roku 2026 podľa schváleného rozpočtu. Po F schvaľuje použitie návratného zdroja financovania v roku 2026 podľa schváleného rozpočtu a po G berie na vedomie rozpočet na roky 2027 až 2028. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia.
Ďakujem. K bodu číslo 22 bolo prijaté uznesenie číslo 328/11/2025. Bod číslo 23. Obec má povinnosť vypracovať výročnú správu obce Betlanovce raz ročne. Správa bola vypracovaná, ktorú ste už dostali so všetkými ostatnými materiálmi. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 329/11/2025. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu obce Betlanovce za rok 2024. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 23 bolo prijaté uznesenie číslo 329/11/2025. Bod číslo 24. Dostali ste správu našho auditora, ktorý konštatuje, že obec Betlanovce konala v roku 2024 v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 330/11/2025. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu nezávislého auditora k individuálnej účtovnej závierke za rok 2024 a súlad s výročnou správou. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 24 bolo prijaté uznesenie číslo 330/11/2025. Bod číslo 25. Z dôvodu zániku práva na vymáhanie daňových nedoplatkov dávam návrh na odpis daňových nedoplatkov za obdobie rokov 2002, 2003 a 2004 spolu vo výške 111,46 €, ktorú obec Betlanovce odpíše. Zároveň obec Betlanovce odpíše daňové nedoplatky vo výške 49,26 € za obdobie rokov 2005, 2006, 2008, 2010, 2011, 2013 a 2017 podľa paragrafu 84 odstavec 1 písmeno B, podľa ktorého daňový nedoplatok zanikne dnom nadobudnutia právoplatnosti uznesenia súdu, ak daňový dlžník zomrel a súd zastavil dedičské konanie, nakoľko majetok, ktorý poručiteľ zanechal, bol iba nepatrnej hodnoty a súd ho vydal osobe, ktorá sa postarala o jeho pohreb. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Uznesenie číslo 331/11/2025. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje odpis daňových nedoplatkov v celkovej hodnote 160,72 € podľa prílohy tohto uznesenia. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 25 bolo prijaté uznesenie číslo 331/11/2025. Bod číslo 25 je bod rôzne. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Ďakujem všetkým prítomným za účasť a týmto ukončujem rokovanie obecného zastupiteľstva.